Čaute, vítajte v mojom skatevlogu. Dneska sme zase tu na skateparku mojom. Dneska nemá žiadne ciele prekvapivo, lebo aj takto minule dopadlo tak, že som nedal z toho absolútne nič až na ten 50-50 grind, čo je celkom škoda. Možno sa dneska k tomu vrátim, ale skoro aj nejako áno. Dneska by som veľmi rád, skoro aj tak, že heel flip dal, ktorý som už včera aj vedel dať, tak na každý 10. pokus napríklad. Možno by som sa dal ešte aj kickflip, ale to ešte uvidím. Tak sa idem rozjaziť a poďme na to. Dobre, takže sme práve v tej istej situácii ako minule, že mám málo percent, relatívne tak 50% mám, ale to som tu ešte len hodinu, som to zo 100 dal na 50, čo je zlé. A mám tu powerbanku, ale aj tak sa mi strašne prehrieva ten mobil. Tak počkám chvíľku, kým sa mi nabije a vychladne a potom nás pôjdeme jazdiť. Takže mám nabitý mobil konečne ako tak, ale začína už tu byť dosť teplo. A ja som si zabudol opalovací krém, takže mňa spálí za chvíľku. Ale to som nechcel. Hlavné je to, že teraz idem robiť ten heel flip, kým ešte mám na to čas a není tu ešte fakt, že nikto v prázdnej skateparku, že som tu len ja. Tak ideme na to. Samozrejme, klasika, som zabudol stlačiť spúšť, takže to netočilo, ale prvý pokus bol fakt, že blízko, tak sa ešte len napijem vody a dám to. Dobre, absolútne netuším, čo sa teraz stalo, ale ja som to zapol cez spúšť. Som opadol heel flip, on sa to vyplo. Ja to nemám natočené. To netuším, či sa ráta úprimne, ale dopadol som. Čiže, ale dám ešte lepší. Dobre, takže ja som práve heel flip nedal, dal som ho teda len raz, ale chcem vyskúšať ešte kickflip. Teraz poviem kickflip a ak mi ešte dozrie trocha času, tak sa vrátim k tomu heel flipu. To je prvý pokus, som tam mal tú prednú nohu. Kickflip.
takže toto fakt na dnešok bude asi všetko, lebo chcem si tu ešte jazdiť, tu prišiel ešte jeden skater, tak idem s ním chvíľu jazdiť, ale na dneska to fakt bude všetko, ja som dal kickflip, heelflip, všetko čo som chcel dať. A už je tu fakt brutálne teplo a za chvíľku aj tak už musím ísť, tak čaute.